Štefan Bednár, akademický maliar, grafik a publicista, patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti Mijavy v oblasti umenia. Hoci jeho ambície už v mladosti prerástli rodné mesto, Mijava zostala preňho trvalo srdcovou záležitosťou. Absolvoval prestížnu umelecko-priemyselnú školu v Prahe a v 30. rokoch 20. storočia žil v Paríži, kde sa pohyboval v prostredí svetovej moderny. Tu získal skúsenosti, nadhľad, eleganciu kresby a odvahu experimentovať, ktoré výrazne formovali jeho tvorbu. Na Slovensko priniesol moderné výtvarné myslenie. Jeho diela sa vyznačovali vysokou výtvarnou kultúrou a grafika v jeho podaní patrila k vrcholom svojej doby. Stal sa kľúčovou osobnosťou slovenskej politickej karikatúry a ilegálnej grafiky. Počas protifašistického odboja vytváral plagáty a letáky, ktorými zosmiešňoval totalitný režim. Po vypuknutí Slovenského národného povstania pôsobil v Banskej Bystrici ako redaktor a grafik. Vojnové roky a väznenie v koncentračnom tábore výrazne poznačili jeho ďalšiu tvorbu. Ilustroval desiatky kníh a v krajinomaľbe sa opakovane vracal k mijavskému kraju. Po vojne sa podieľal na budovaní kultúrnych inštitúcií a napriek ideologickým tlakom si zachoval kritické myslenie. V roku 1968 mu bol udelený titul Zaslúžilý umelec. V roku 2026 si pripomíname 50. výročie úmrtia Štefana Bednára.